predsedstvo je pred dlhým časom schválilo jednu programovú komisiu 2025 a sme sa ve predsedstvo na to dojednali, že vlastne môži Serbia vo príchode Serbo rozmyslili a všakujú to ich príchod. A tak som ja prajíva, že sa tomu chcemu vopčili. Ja som prišiel vnúčať tej komisie ako ešte druhé zviesko predsedstvo jednu pohovalo, ako cvom, ktorý je Užice. A po mňa sa to živo zachopilo. Ja som niekde Davida Trichiu a som ja prašal, kak môžu ja sa angažovať v Serbách a tak je on mi poskyčil v komisii za program domovine 2025 sobudžovač a tak je tomu prišlo. Dio v programovej komisii 2025 za domovinu by za mne doboznače, kak všelakore minenia sú a predstavy vo dziele domovine a by rejne vidieť, kak so jeden kompromis vytvoril je, s ktorým už sme šie jara spokojom. Dživové vúbeku je opoďu veľké veselo činilo vo sebe s morasnými hromadži dživač, ktoré sú tak angažované a také zajímavé diskusíne činnosti sú vedú a tak konstruktívne disobu diskutujú. My sme sa všetko zňasli, my sme sa bili, my sme opýtali konstruktívne bež a kúždňo mi veľké ideju. A te sme dali koordinovať. Zromadne dživo by predsa konstruktívne, my sme sa dere rozmoveli, sme vo kontroverznych témach diskutovali, tiež druhé jara hoco diskutovali, ale što je so mi vo sebe ľubivo, že ve poušitkovnem sme poprvom predsa jeden konsens mieli. A i nesom ju akože raz podľa poč na akožem posledženiu a spopčili sa potom čez Skype, što je vidieť Česko v diskusii a ja by si snadno jať včasa pšala za vopsovú diskusie, ktorú šale nám celé jednore nie je data bolo. Tam ničo nevie, što ješ, co mi nie ľubivo. Poprom by je všetko všetko fajn. Najrenšie zetkanie ze programovej komisie 2025 by za mne te prvné zetkanie. Som videl veľa modrých ľudí, ktorí sú mieli dobré ideje a veľký zájem s domovinou dále vešť do leta 2025. Najväčšie užadanie byše bestvila daleko sa co mysle nové staré ideje, namete, prúzle a predstavy zjeť do takých papíre a z dobom byše to za mne jedno veľké obohačenie, tuto rozestajne v obšichode. Mi v osobinstve najvážne bie tým diel interaktívnych médiov a Serbia zvonka v Užice, dokud som sám potrechený. A ja si myslím, tam doby domovina dopredka kročiť a tiež všie tovarstva, ktoré sú v domovine organizované, dobia si mysle o tom činička, oni môža tak veľa, kaž možno sa, alebo tiež zvonka v Užice z ich dživavosťu docpieť. Jedno veľké užadanie, poprom v tom celom času bieše tiež, kak my jednu zjavnú diskusiu utvoríme. My sme v tom celom času jednu širokú diskusiu mieli, 4 razy bieše o tom zjavnú diskusii, tiež médie sú jaco kroč o tom publikovali, my sme mieli veľa zapodáčov, ja chcú sa na túto miestne ešte raz za to poďakovať, bez túto dživa nebych, my sme túto dokumenta kvalifikovali. Vizo, to by im šísnať, že je ono Češko, jeden konsens mes všimi meninami namakáš. Najväčšie upomínania sú byli zviezač, Bonova do Užicu, také slepenské strony, žošta recvice nejo, a tam nieco napísaš, žoš možno serské či žaržaš, také to serské recvite v stronách. Ten nový vetný program je, že je tá preambla Kroča, a přesto so tie zuby, tu vysť, tu robím toho stavizdíska kontexta, tam je tu nvopor reduktus, my na boli nekde von, a sa hoči ti reť, že tu tá preambla boli do příchodne zladuje. A ako příchodne sme zatvorili si za přiječa, potom dlho diskutovachme, ale tute maja byť duša tuto programa, poprom posličať je dobrý zástup do toho celého dokumenta. My sme celi v komisii se mi raz tuto program tak daleko dele redukovať, co môžem prajiť, že tuto cí svoje vie, što je to skutkovanie domovina. Ja si by myslím, že to s tými cílmi svojami tiež opravdu radživo, zjazanosť, votorenosť a zamovitosť, to nie sú tie cí svoje, ktoré opísajú to skutkovanie domovina, ale o sebe vode nech tiež pomaja
při šednem dziele, ale też při konfliktach, żeby my wiedzieli, co je nasz cíl. Tutem cím heslom přizamknu se potom też jeszcze ci dalsze rumskie čísła, gdzie jsme my spytali też jeszcze raz pokazać, co je poprom naše skutkovanie. Jako prvé, jo, te číslo 1, štu a što my sme, tam je odpovedat byl tež to tak formulovat, že jen zvonka stejace zrozumí, što domovina poprom je. Máme se stupat takým jednu definíciu. Dalšie byše základ našeho jednania, po takým te zjebe zrozumienie, što my poprom zromadne chceme. A potom tež ešte cíčili čvonstvo a domovina. Čvonstvo je ten základ našeho skutkovania. Základ všetkých našich skutkovania a to má se tež tak pokazač, čvon je ono, što je ale vážne v domovine. My nesme jedna struktúra, nešto anonimné, my sme jeden zjazk čvonov, my sme jedna cicha, veď tu tie cíše sú tovarstva, veď tých tovarstva zase čvone, veď tu tých ničo nenže. A to je tuž jara vážne, my sme to tiež tam chceli tak uzbiliť. A na té tři dýbky potom sleduje a poprom to obsahuje dýbky, ktoré sú poprom podobné tému starému programu, ale sú vyzerá tie novostky ľudská. Napríklad, ja že David Rune prajú, za čvonstvo v opoče ve fokusu stejí. To říká, toto program je rýsa na kůže jednotlivého člena, kterýž je narečené. To říká, my skutkují jenom zjazku, kterýž integruje člena tý zvonka v Užice, to je tiež jeden vážný aspekt, tady je tiež na nedávnou diskusiu, podle stup dále ve Drežanách, a my chceme ve přichodži jednu domovinu, která zamože členstvo tý zvonka v Užice zahorič a soldátu přijímač, ale tiež kůžemu jednotlivému člene jac možnosti při participovaniu, při sobupostajovaniu dač, a tu tých tývež a zapšieť. To sú po mojej meneniu, po našom meneniu, vážne kroky do příchoda. My sme tam tiež ešte ďalší efekt, alebo jeden ďalší element zatvarili, ktorý je, si vieme sú tiež za domovinu jara vážne. Fokus domoviny nie je než na svoje členstvo usmierené, členstvo je základ, ale ze stúto základa sem má domovina sú tiež ako jeden fórum zrozumieť. To oznamená, my máme džetci, že je jen veľa štruktúru, ktorú po roku domoviny tiež skutkuje, tam sme tiež otevorené. To sa so dobi tiež v programe tak zrozumieť, to sa so tak tiež jebi. My chceme si s tým všetkých tých integrovať, ktorý niečo za srbstvo činá. Kúže, kýž za srbstvo niečo činí, je jeden, kýž přinošuje. A je jeden, kýž bude tiež s nami hromadže dživať moc. Niečo ďalšie, čo ešte tiež za mňa jara zaujímavé, my sme zajšvihli tak jara vústo na to tvorčili, zo je možina niečo vážne, bomvodženie, bo v zajšvih legislativách všetko jeden z rôdnych témov. Mestým sme to samo dále uvidí mestým, že o to sme jenom vúrunanie mestými generáciami tvoríme. Domovina ako domizná generáciu. Dženca my vieme, že čestnohamstvo bez čestnohamských skutkovacích ve všetkých generácijských štruktúrach nefunguje. Každý region má svoju zestavu, každý dôrstvo má svoju zestavu a každý člen šojne, kak stále, má tiež svoje pochvanenie. Ja si myslím, to je tiež tá moc, ktorú domovina má, všetkých tu tých zjaznač. Ok, jeden príkladný dyb, napríklad byše dyb hospodárstvo, ale i dyb křišť. Tuto dyb sme poprvé my starom programe tiež ešte mali, ale my sme tam niektoré formulácie zmenili. My dobíme v príkladže po našem meneniu hospodárstvo a region silnejšie do našeho života zapšieť. Dokiež, a to je bylo naše sebevědomí, alebo naše sebezrozumění, jsou Serbia hospodářský faktor. My činíme tu regionu atraktivnou a s tím zmožňujeme tiež kreativním, alebo tiež produkovacím jednu dobrou atmosféru tu v Užice. A Serbia může tomu přinošovat. My máme dobrých rukovaných Serbů, my máme dobrých kreativních Serbů a nejsilnější aspekt je jazyčnost. Jeden nový typ našeho programu je tiež celé konkrétne národno-nábožné živenie, to namakáč v dybku Cínače, to sme do extra dybka zapšieli, to by sme menenia, že je tuto aspekt jeden jara vážny, hľadajú na rečné rume. Božam ša, vosady a cokvinské tradície sú vážne rečné a národné zetkávanišťa za mnoho Serbov v Hornej a Delnej Užice. Ve příchodže mieli sa obstajne nábožno-národné aktivity v uvývač a do zhromadnosti vešť. Dále sú napríklad tie novosti v duktusu, tu nie sú nedom očividné, ale napríklad rečíme trúde celé konkrétne vo škyče. To sú tak dotanie jebivo. To je jedno silné svoje a my vidíme domovinu tiež ako zakytová ku srbských zájmov a tiež rečné rumo. To zúrazní tie napríklad druhý dyb, pasáža pod Romským 2, základ našeho jednania, smetrie máve ľud, ale chceme sa do rynka väčších európskych ľudí vstúpiť, a naše zhromadné hodnoty a vúdobyča sobu zastupovať.
jeden typ, ktorý je tiež nový, ktorý si v jamyslu je tiež vážne, je to prašenie médiu a médiu odživa. My sme v jeden časový dobe, v ktorý ta digitalizácia bude rozsúdiť nad príchodom a tiež nad statusom jednej reče. Tam dobia sebe na to dživač, zo tiež oni na tuto procesu sa vobčera. My dobíme naše institúcie na to usmieriť, my dobíme naše tovarstvo na to usmieriť, my dobíme pak tiež nás samých, ako jednotlivce na to usmieriť a spýtať tam tiež tuto proces sobohiť. To nie je jeden proces staroby, to je jeden proces príchoda. A když my tuto šancu nevužívame, potom bude tiež tiež ďalšiny tuto reči deň a češo. Za nás je to tak vážne, že stejí to netko je tiež v programe. Nešto je vážne, pri tom celom procesu bude tiež to prašenie diskusie. Kak dokonjamo mi zase tiež tuto celý program, alebo načiť tuto programa v zjavnosti tiež sobu kvalifikuje. My sme celkom nemili 4 zjavné diskusie a te občinenie vyše jara dobre, tiež médie sú nám tam pomali a sú tiež vo tých načiskách programa všetko rozpravili. Do příchoda si přeju, že kůže se program domoviny tež může zrozumět, to jsme my tež DTSV vůbili, dokéž te další vůbuky, protože jsme tam opísali v programu, nejsou za kůže tak celé jedno zrozumlivé, to je v politice korektné texty, to dobí tež tak byč, ale přeju se je za domovinu na základě tuto programa, jenu jednoru a jara jasnu rič namaka, zo by vo nam moa ľudí narečeč a k tomu ponuč, so v domovine angažovač. Ten nový program je tak napísaný, až len dajú nám jan miesta rámik, sa to všetko chce žasať let, trúpame, trúpame na nej za nás kúžo, až my naše živú smernice kúžo, keď je to tak obnovujú, až my ten program to kúžo. Ja bych si přala za program 2025 za buchu sa naše tí hesla, ktoré sme upočili v druhých diskusii přemyslili a tak tam a sem diskutovali za buchu o nevopočiu kúžemu domovinieny ve bruje ciace vlastali trojka, otvorenosť, zviazanosť a vlastne by zamovitosť přeutrať. Na túto mysle slúša sa na tých ďak všem, ktoré sa zovu diskutovali a všinožky zapodali, bez tuto sa nebo túto program tak napísal. Ja budu ešte dodal jasne a spokojom, ja si myslím, Klemenci tiež spokojom. Ja si myslím. A my sa nádžiame, že tiež delegáča sú s načistým spokojom a víťa sa v mani tuto načist přivzáč, vením si veľa živa, jeden nový obraz domovine, jeden nový sebe zrozumenie a s tým tiež tá šanca naše živo dále polepšiť. Potekom zbenče krátku za nový program. Najvážnejší diel programa stejí po mojim meneniu celé prítku, to sú teci hesva, zjazanosť, otvorenosť a zamovitosť. Tuto svoja každý znaje. Pod tutými svojami môže si každý niečo predstaviť. Nadal domovine je netko to so zživením peniť. A ja si myslím, tuto cihesva môže každý sa podpísať.